Dobrý deň, vítajte na tlačovej konferencii Hnutie obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, ktorá bude pozostávať z dvoch tém. V prvej téme sa budeme venovať ďalšiemu škandálu v rezorte obrany, ktoré spravujú nominanti SNS. V druhej téme predstavíme komplexný program s názvom Zodpovedná a dôveryhodná obrana. Vítam medzi nami tieňového ministra obrany Jaroslava Naďa a predsedu Hnutia Igora Matoviča. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne, vítam vás aj ja. Keď naše hnutie do politiky vstúpilo, tak to bol prioritný cieľ boj proti korupcii. Jednoducho chceli sme, aby na Slovensku popri iných politických stranách tu bolo aj také poctivé protikorupčné hnutie, kde jeho voliči alebo aj nevoliči budú mať istotu, že budeme vždy pozerať na prsty zlodejom správa zľava, bez ohľadu na to, či sú to naši ľudia alebo nie naši ľudia. A myslím, že za tých 9 rokov v politike sa nám to aj podarilo. Dnes, keď sa aj ľudí opýtate, že kto bojuje proti korupcii najviac v parlamente, tak je to naše hnutie a my sme iba radi. Ale to už nech posúdia o to viacej ľudia. Rovnako budeme, ak aj vznikne alternatíva zo súčasných demokratických strán a my budeme jeho súčasťou, alebo budeme súčasťou tej alternatívy, tak rovnako vieme dať na základe skutkov a histórie, na základe X zostrelených, skorumpovaných úradníkov, na základe X odhalených tendrov v hodnote miliard eur, ktoré sme takýmto spôsobom chránili, aby zostali v rukách ľudí a nie v rukách skorumpovaných strán a politikov. Na základe týchto skutkov jednoducho by nebolo fér, aby sme v budúcej koalícii rovnako neboli garantami toho, že budúca vládna koalícia nebude kradnúť. A tohoto si musia byť, alebo s týmto si musia byť istí a s týmto musia počítať aj prípadní naši partneri. Čiže ak by aj mali náhodou nejaké iné chúčky, vedia, že keď chcú, aby sme sa pridali, tak potrebujeme toto ako základnú istotu, že nebude nikto kradnúť. Konečne po 30 rokoch na Slovensku. Teraz k SNS a k obrane. Keď SNS dostala do rúk tento rezort, tak vojaci najprv zrození. Vojačky takisto. Ale keď za ministra obrany kapitán Danko menoval, alebo teda posunul svojho človeka, ale ich generála, čiže vojaka, ktorý mal skúsenosť, tak vojaci aj vojačky pozerali s veľkými očakávaniami. Konečne si mysleli, že obrana bude zodpovedná, dôveryhodná, nebude sa rozkrádať a vojaci a vojačky dostanú to, čo si zaslúžia. Konečne sa bude čisto a transparentne nakupovať a nebudú musieť sa prosiť o Kanady. Lenže SNS by zaprelo samu seba. A SNS, bohužiaľ, jednoducho nedokáže, keď vidí nejaký cudzí majetok, neurobiť všetko preto, aby ten majetok skončil na správnych účtoch a jednoducho tú slotovú DNA zo seba nedokáže zmyť. Náš tieňový minister obrany za chvíľu predstaví tender, keď to tak môžem v úvodzovkách nazvať, ktorý je ala nástenka, ktorý svojho času organizovala viac ako pred 10 rokmi takisto SNS. A keď budete vedieť podrobnosti, tak možno budete mať pocit, že to už asi nie. Že to už jak malí chlapci v škôlke. Že v dnešnej dobe, kedy by sme očakávali možno sofistikovanejšie formy kradnutia, takže v tom SNS si vymyslia niečo iné a že nezoberú ten starý manuál spred 10, 15, 20 rokov, kedy sa namierušili parametre súťaže tak, aby z toho osudia vypadol ten správny hráč. Lenže SNS jednoducho nedokáže zapreť tú zlodejskú DNA, ktorú v sebe hlboko má. Možno aj preto, lebo kapitán Danko svojho času bol tým poslíčkom alebo pravou rukou Jána Slotu a mal sa od koho tým pádom učiť. Dávam priestor našemu tieňovému ministrovi obrany Jarovi Naďovi, aby odhalil biznis SNS za 400 miliónov eur, ktorý si zorganizovali tak, ako malí chlapci v škôlke, ako svojho času to robil Ján Slota a jeho ľudia v rezortoch, ktoré mali pod patronátom. Nech sa páči. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem, Igor, za slovo. Áno, tender na viacúčelové taktické vozidla 4x4, ktorý slávnostne minulý týždeň ohlásilo ministerstvo obrany, je na stole. Táto téma 4x4 je naozaj zaujímavá a dovolte mi len dve vety na začiatok. V minulom volebnom období, keď bol pán minister Peter Gajdoš zástupcom náčelníka generálneho štábu, sa o vozidlách 4x4 nehovorilo v rezorte vôbec.
Vtedy bola téma vozidla, bojové obrnené vozidla 8x8. Možno si spomínate slávnostný podpis predsedu vlády Fica s poľskou predsedkyňou vlády o tom, že sa ide spoločne robiť vozidlo a tak ďalej a tak ďalej. V tom čase bol pán minister Gajdoš, v tom čase bol zástupcom náčelníka generálneho štábu. I hneď potom, ako prišla Slovenská národná strana do rezortu, zrazu 8x8 vozidlá zmizili z mapy a začalo sa hovoriť, že 4x4 sú top prioritou. Aj samotní vojaci boli prekvapení. No a potom sa zistilo, že špecifikácia sa píše pre nejakú konkrétnu slovenskú spoločnosť. Jednoducho množstvo chaosu. No ale začal boj oligarchov a začali sa byť o to, či bude skôr 4x4 alebo 8x8. Zase 4x4 išli do úzadia, prišli 8x8, Patrie, poznáme ten manuál na netransparentnosť. Ten sa zase nikam neposunul a zase išli do popredia vozidla 4x4. Áno, je to chaos. Áno, už to majú chaos všetci, nielen novinári, ale už aj ľudia, ktorí sa tomu venujú. Na konci dňa, teda po tom, čo sme naozaj hovorili, že je na čase urobiť nejaký tender, po tom, čo sme videli divadelné predstavenia s vozidlami na Záhorí, kde si zavolali médiá, ako oni vyberajú a ako presne vedia, čo chcú, tak nakoniec teda predsa len ministerstvo obrany spustilo že oficiálne tender 6. júna tohto roku. Konkrétne na 424 vozidiel, áno, predtým to bolo ohlasované, že potrebujeme 404, myslím, teda je to 424, predtým sa hovorilo, že to bude 400 vozidiel za 800 miliónov, teraz to je 424 vozidiel za približne 400 miliónov z DPH. 50% akože zľava. Povedzte mi, ako sa dá pomýliť o 400 miliónov pri rovnakom počte vozidiel. No, na prvý pohľad by to mohla byť akože dobrá správa, hej, že predsa len si povedali, že tá vata pre tých oligarchov bude menšia, že ušetríme 400 miliónov. Ale začal som nad tým premýšľať, že toto asi nebude také jednoduché, lebo však prečo by DNA a SNS sa malo zmeniť. No a tak sme sa na to pozreli trošku hlbšie. Prvá vec, o ktorej sa chcem baviť, je cena toho vozidla. Takže akože 50% zľava. Pravda je oveľa prozaickejšia. Namiesto toho, aby sa objednalo, obstaralo 400 vozidiel presne tak, ako boli našpecifikované zo strany ozbrojených síl. To znamená vozidlá prepravné, vozidlá na RHBO ochranu, teda radiologicko-chemicko-biologickú, vozidlá veliteľské, vozidlá zdravotnícke a tak ďalej. To znamená špeciálne vozidlá so špeciálnou úpravou, so špeciálnym dovybavením, tak sa ide obstarať 424 vozidiel, nie úplne holých, ale takmer holých. Bez špeciálnej úpravy. Čo to znamená? To znamená to, že to vozidlo príde, ale nebude použiteľné okamžite, ale bude treba ho doobstarávať. Teraz si predstavte situáciu, že si idete kúpiť osobný automobil. Tak buď si ho kúpite s klimatizáciou a s GPS systémom, alebo bez. No keď si ho kúpite bez, tak bude stať nejakú sumu. A keď tomu dokúpite ďalším obstarávaním alebo ďalšou objednávkou ďalšiu výbavu, tak to bude stať vždy viacej, ako keď sa to kúpi náraz v balíku. Rozumiete mi? To znamená, namiesto toho, aby sa to kúpilo v balíku za nejakú sumu, tak oni teraz povedia, my sme vlastne lacno nakúpili, my ideme 400 holých vozidiel kúpiť, alebo teda málo vybavených, ale potom sa neskôr bude musieť dokupovať do toho výbava a nakoniec to nebude 800 miliónov, ale bude to možno aj miliarda. To je prvý aspekt. Druhý aspekt, pamätáte si na tie holé vrtuľníky Black Hawk, ktoré obstaral pán minister Glvač? Ktoré prišli na Slovensko a do dnešného dňa, keď napríklad horia lesy, tak to musia staré vrtuľníky MI-17 polievať, pretože tie vrtuľníky Black Hawk boli holé. Bez výbavy. A teraz nakúpil rezort do toho výbavu, vyšlo to strašne veľa peňazí, teraz začína s tým robiť a do dnešného dňa sa polieva starými vrtuľníkmi. No tak ak nakúpia naozaj tieto takmer holé vozidlá 4x4, tak jednoducho to nové vedenie bude musieť dokupovať veci a tie vozidlá sa budú koľko ešte ďalej doobstarávať a dovybavovať. Jednoducho nezmysel. Čo je za tým? No podľa mňa tri dôvody. Prvý dôvod je ten, že vedia, že by nedokázali už obstarať tieto vozidlá do volieb a potrebujú biznis silou mocov ešte do volieb nejaký uzavrieť. Takže jednoduché riešenie, nenašpecifikované vozidlá v nejakej základnej výbave nakúpme, biznis sa urobí a potom ďalšia vláda nech si s tým už robí, čo chce. Druhý dôvod, navyše znižíme cenu o 50%, takže naši koaliční partneri a ľudia si budú myslieť, že aký sme my vlastne transparentní, že koľko sme ušetrili a že to je vlastne dobrý biznis pre rezort. No a po tretie, ten podľa mňa aj veľmi dôležitý dôvod je ten, že firma, ktorú majú dopredu vybranú, ten ich favorizovaný dodávateľ, nedokáže v
takom krátkom čase tak komplexne zabezpečiť vozidlá. A to asi preto, lebo to nebude nejaký príliš veľký hráč v obrannom priemysle. Takže cena je samo sebe jedno veľké klamstvo a treba za tým hľadať reálnu príčinu. Proces obstarávania. Všetci záujemci majú predložiť svoje ponuky do 2. júla. 400 miliónový tender ohlásia 6. júna a firmy majú necelý mesiac na to, aby sa do toho prihlásili. Keď si pozriete súťažné podklady, ktoré sú voľne prístupné, je to celkom slušný dokument. Týmto majú prejsť firmy, aby sa dokázali v priebehu 3 týždňov prihlásiť do tendra za 400 miliónov. S množstvom podmienok, ktoré musia splniť. Čo sa tak ponáhla to ministerstvo zrazu po 3 rokoch nič nerobenia a chaosenia? Nikto ma nepresvedčí, že firma, ktorá je dopredu predurčená, už dávno na tých podkladoch nerobí. Za 3 týždne by to jednoducho nedokázali. V minulom roku ste videli tie divadelné predstavenia na Záhorí, rozprávky pre ľudí, kde teda prišlo celkovo, ak si správne spomínam, 8 firiem, teda 8 vozidiel prišli predstaviť. Poviem tie názvy vozidiel, práve kvôli tomu je to dôležité pre ďalšiu časť tlačovej konferencie. Nebudem teraz spomínať spoločnosti, poviem len názvy tých vozidiel. Vozidlo Alligator Master 2, Cobra 2, Eagle, Elder Jalcin, Patriot, Sherpa Light, Perun a vozidlo Gerlach. Samozrejme, že pri takýchto tendroch sa dávajú nejaké požiadavky, ktoré by tie vozidla mali spĺňať. Týchto 8 vozidiel, ktoré som povedal, sú vozidla, ktoré sú ponúkané a mnohé z nich sú zavedené v armádach po celom svete. Niektoré v 30 armádach sveta. Niektoré majú za sebou operácie v Afganistane, v Iraku, kurdsko-turecké boje a tak ďalej. Veľmi náročné operácie. Naše ozbrojené sily si ale dali svoje technické požiadavky, ktoré teda veľmi nutne potrebujú, aby boli splnené, aby to vozidlo bolo adekvátne teda pre slovenské ozbrojené sily. Nuž, najzaujímavejšie sú tie rozmery vozidla, alebo požiadavky na prekonanie rôznych terénnych nerovností alebo prekážok. Buďme konkrétni a teraz, ak dovolíte, tak by som urobil taký malinký tender tuto v tejto miestnosti. Toto je výber z niekoľkých operačných požiadaviek ozbrojených síl v súťažných podkladoch. Tie súťažné podklady mám tu. Toto sú vozidlá, ktoré sa zúčastnili, ktoré som menoval, a zúčastnili sa tých predbežných testov verejnosti, na základe čoho teda si mali ozbrojené síly robiť nejaké špecifikácie. Toto sú podmienky červenou farbou, čiže dĺžka maximálne 5900 mm, výška 2600, bočný náklon minimálne 30%, aby zvládol, priekopu musí prejsť minimálne širokú 0,9 m a brodenie v hĺbke 1,2 m. Tak si poďme pozrieť verejne prístupné špecifikácie tých vozidel. Alligator Master 2. Toto by zvládli, ale predstavte si, o 5 cm menšiu priekopu dokáže to vozidlo prejsť, takže žiaľ, toto nezvláda, čiže škrtíme ho. Vozidlo Cobra 2. Príliš dlhé, o pol metra dlhé, dlhšie. Tak ho škrtíme. Nevadí, že je asi v 30 krajinách sveta zavedené. Nám to vadí. Ostatné by zvládol, ale žiaľ, nemôže teda prejsť. Pardon, aj brodenie ešte je samozrejme problém. Vozidlo Eagle, toto by zvládlo v pohode, ale tá priekopa opäť je zásadný problém. Takže to musíme, toto nezvláda a tým pádom si škrtíme aj Eagle. Elder Jalcin, turecko-kurdské vojny, niekde na ďalekom východe nasadené v rôznych operáciách, ale u nás žiaľ je problém, lebo presne o 10 cm menšiu mláku dokáže prejsť. Takže nezvláda to, tak musíme škrtnúť aj to vozidlo. Vozidlo Patriot. Tak kde je problém? To je o 10 cm vyššie, ako je požiadavka ozbrojených síl. Takže to nezvládne. No ostatné by teda zvládlo, ale tých 10 cm je problém, tak si škrtníme aj Patriot. Máme tu Sherpu od francúzskeho výrobcu. Kde je problém pri Sherpe? Bočný náklon je len, toto je v poriadku. Brodenie, opäť problém s brodením. Čiže to nezvláda to vozidlo, tak ani to nemôžeme mať.
Skúsme český Perún. A ten je príliš dlhý. Koľko to je? Pozrite sa, tuto je to asi 13 cm, ak dobre rátam. Takže plus bočný náklon. Takže priekopa. No, aj Perún preš. Tak si pozrime ten Gerlach. No, Gerlach je ako na tom, zvláda dĺžku, výšku, bočný náklon, priekopu, aj brodenie. No, tak to je dobre. Super. Tak sa nám teda podarilo aspoň jedno vozidlo také nájsť, ktoré by tieto fantastické podmienky, ktoré si stanovilo ministerstvo obrany v tendri, splnilo. Dúfam, že ten tender, ktorý som vám tu predviedol, bol dostačujúci na to, aby ste pochopili, akým spôsobom sa na to pozerajú nominanti Slovenskej národnej strany v rezorte obrany. Upozorňujem iba na jeden fakt. Na rozdiel od množstva vozidiel, ktoré sú v ponuke, Gerlach má iba prototyp. To vozidlo nie je zavedené nikde vo svete, to vozidlo nie je v žiadnych ozbrojených silách, nemá za sebou žiadne operačné skúsenosti, ale ako na potvoru, práve toto vozidlo spĺňa presne tie stanovené podmienky pre naše ozbrojené sily. Nevadí, že tie ostatné sú po celom svete zavedené. Stačia americkej armáde, nemeckej, dánskej, tureckej, švajčiarskej, hociakej, francúzskej, britskej, ale pre naše ozbrojené sily tie vozidlá hodné nie sú. Takže myslím si, že by sme si mohli ušetriť mesiac divadelného predstavenia v rámci tendra, ktorý predstavilo ministerstvo obrany, a rovno zajtra môžeme požiadať účastníkov, aby sa vzdali, lebo nesplňajú, a ten jeden môže zvíťaziť. Čiže aká je cesta vpred? Jedinou cestou vpred je okamžité zrušenie tohto paškvilu, ktorý predvedlo ministerstvo obrany, okamžité zrušenie tohto tendra. A pán premiér by mal teda sa držať svojich slov, ktoré povedal, že len vtedy, keď budú schválené strategické dokumenty, bude vôbec debatovať o nejakom väčšom obstarávaní na ministerstvo obrany. Tak ja naozaj mu fandím v tomto, nech schvália strategické dokumenty v Národnej rade, ale zároveň nech konečne dá jasný príkaz, aby nominanti Slovenskej národnej strany, ak ostanú v tom rezorte, nech už len kúria a svietia. Už ani kúriť nemusia aj teplo. Lebo každý jeden deň máme od nich jednu kauzu za druhou. Nech sa páči, otázky k tejto časti. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Ja sa chcem spýtať, že pri tejto konkrétnej firme, ktorá vám vyšla, že by jediná dokázala splniť ten tender, videli ste tam aj nejaké prepojenia na osoby, ktoré o tom rozhodujú? Ja by som sa pozrel iba možno na ten Gerlach, ak je tam napísaný, že ono mi to tak trošku prípada, ja keď SNS považuje za najdôležitejšie premalovať všetky vlaky a napísať tam, že to je národný dopravca. A zalepiť oči možno svojim voličom alebo ľuďom, že však teda, že to je národný, tak to je náš, všetko v poriadku. Nevadí, že tie vlaky horia. Nevadí, že meškajú a ľudia zabíjajú v priemere 20 minút denne vo vlaku, lebo jednoducho to musíme urobiť biznis pre bývalého predsedu SNS, Víťazoslava Morica zo ŽOS Vrútky. Jednoducho podstatné, že tam máme napísané obrovský nápis národný, tak je všetko v poriadku. V tomto prípade zrejme nám chcú zalepiť oči tým, že to je Gerlach, však to je naše, nie? To je akože, čo môže byť na tom zle? Hej, slovenské, všetko v poriadku, ale je to jednoducho typický podvod. Lebo keď si na začiatku povedia, že alebo teda ešte teraz narýchlo to chcú aj tých svojich partnerov alebo rovnako ľudí oklamať cez tú cenu. To prvé kritérium, alebo prvú časť, ktorú hovoril Jaroslav Naď, že teda formálne sa tvária, že bude to jaká veľká zláva, však teda všetko sme dobre vybavili, ale v skutočnosti vykuchané vozidlá, tak naozaj to má znaky toho, že rýchlo podpísať s niekým, kto si spravil zatiaľ iba prototyp, nebol schopný predať žiadnej armáde žiadne vozidlo. A potom necháme toho čierneho Petra budúcej vláde, že budú musieť tie vykuchané vozidlá, ktoré my budeme skúšať. Slovenskí vojaci budú skúšať prvýkrát na svete vozidlá, ktoré zatiaľ nikto neskúšal. A my budeme ich potom za obrovské peniaze dovybavovať. Druhá vec, 3 týždne naozaj na takýto tender, akože 400 miliónov eur, zložitý tender, zložité podmienky, za 3 týždne kto sa prihlási? Jasné, títo ani nesplňajú, ale možno ani sa neprihlásia. Lebo však na čo pôjdu súťažiť niekde, kde dopredu vidia, že to je našité na mieru. A toto celé, čo spravili, však to podľa mňa oni si povedali, no musí to vyhrať niekto, kto bude, teda vyzerá to dobre slovenské, čiže malo by sa to volať nejako slovenský. Čo tam dáme, Kriváň? Dajme tam Gerlach, dobre, dáme Gerlach.
A aké má parametre? A podľa toho napíšeme parametre, všetci enti nám vypadnú, oni normálne tam hrajú piškvorky na to, aby tie peniaze skončili na správnych účtoch. Keď sa pozriete na to, kto to vozidlo vyrába, vyrába to Zetor Brno, tak? Zetor Brno, Google vám odpovie, kto sa za tým nachádza. A zrejme aj tie slovenské korene nájdeme aj za tými majiteľmi, ktorí tú firmu vlastnia. SNS sa jednoducho nezaprie a teraz sa ukáže, ako to myslí pán premiér vážne. Ako to myslí vážne s tým, že nedovolí kradnúť a že či teda pošle Andreja Danka z prvej otočky preč. Lebo ten tender beží. Jednoducho sme v termíne, kedy už by sa mali hlásiť záujemci a už teda chystať svoje ponuky. A keď to necháme zbehnúť a pán premiér sa bude tváriť, že však ide leto, že nič sa nedeje a bude to jeho nejaká zákerná dohoda s Andrejom Dankom, že však teda Danko zadarmo nehrabe, tak teda dobre, tak podhodíme mu tých 400 miliónov, nakoniec nech si biznis spraví, tak bolo by to veľmi, veľmi zlá vizitka pána premiéra Pellegriniho. Takže majiteľ sa dá vygoogliť, kto v skutočnosti už tam je nachystaný ďalší majiteľ alebo akým spôsobom sa peniažky by mali dostať na správne účty, to už my nevieme. Ale chcel by som upozorniť z tohto miesta aj pána generála, ministra obrany toho času. Chcel by som ho upozorniť, aby si možno tiež vygooglil nejaké mená bývalých ministrov, nejakého Janušeka a Štefanova, či ak sa volal, že kde sa momentálne nachádzajú. Či teda, keď je vonku 35 stupňov, si niekde užívajú teplúčko v príbazene, alebo sú niekde v chládku. A chcel by som upozorniť pána ministra, že keď tento podvod dokoná, tak skončí rovnako v chládku, lebo jednoducho toto nie je ospravedlniteľné ničím. On sa má správať ako minister, ako dobrý hospodár. On má strážiť verejný záujem. Ale strážiť záujem jedného konkrétneho výrobcu a dať 3 týždne na 400 miliónový tender, tak jednoducho zaváňa obrovským podvodom, presne rovnakým, ako bol nástenkový tender. Keď sa bavíme o tom, že je to teda prototyp, kupujeme holé vozidlá, znamená to teda, že s najväčšou pravdepodobnosťou ďalšia vláda bude musieť opäť zazmluvniť túto firmu, aby to dokončila, aby tam dala tie súčastky? No, viete, málo ktorá firma na svete dokáže zabezpečiť komplexné vozidlo. Lenže tie veľké spoločnosti, ktoré sú v zbrojárskom priemysle, aj na Slovensku, ale v zahraničí, majú jednoducho sieť subdodávateľov, s ktorými už dlhodobo robia a tým pádom vedia tie vozidla dodať v pomerne rýchle dobe komplexne. Keď táto vláda zazmluvní 424 vozidiel na 10 rokov, ktoré budú postupne dochádzané, dodávané naozaj takmer holé, tak potom jednoducho bude musieť prebehnúť buď séria tendrov, alebo niečo, aby sa dokupovali tie konkrétne veci, ktoré budú chcieť do tých konkrétnych vozidiel. Bude to strašne komplikované, na konci dňa to bude drahšie a bude to hlavne oveľa dlhšie trvať. Takže z týchto troch dôvodov si myslím, že je úplný nezmysel, aby sa to takto robilo a nie je to štandardné. Toto vôbec nie je štandardná cesta. Štandardná cesta je presne si našpecifikovať, aké vozidlá chcem a tie vozidlá mi prídu od dodávateľa. Srebreko, televízia Markíza, chcem sa najprv opýtať, vy tam máte na tabuli vybratých 8 vozidiel. Viem, že na Záhori bolo prezentovaný minimálne 11, je to medzinárodný tender. Nie je teda možné, že sú tam ďalšie vozidla, ktoré spĺňajú tieto podmienky? Trošku komplikovaná otázka. Áno, samozrejme, tých dodávateľov potenciálne je viac. V prípade týchto 8 vozidiel, to sú tie vozidla, ktoré boli reálne v rámci skúšok v rezorte obrany. Respektíve 7 z nich bolo v rámci rezortu obrany a vozidlo, myslím, Perun bolo v rámci českého rezortu obrany na skúškach. Preto som tam dal týchto 8 vozidiel. Ale keď som si prechádzal naozaj vozidla od nejakých ďalších dodávateľov z Ameriky a tak ďalej, každé, ktoré som našiel, ani jedno nesplnilo všetky tie stanovené podmienky, ktoré sú definované v rámci operačných požiadaviek ozbrojených síl. Prosím vás, dajte si pozor, aj keď si budete pozerať súťažné podklady, lebo sú dve veci. Jedna vec je kritérium na to, aby postúpilo do druhého kola vozidlo. Ale druhá vec sú operačné požiadavky ozbrojených síl na víťaza. Ja som tu dal operačné požiadavky ozbrojených síl na víťaza, lebo to je dôležité. Nie je to, kto postupí do druhého kola, ale to, ktoré vozidlo spĺňa tie operačné požiadavky, lebo to bude limitujúcim kritériom. A to sa chcem opýtať, tie operačné požiadavky, keď postupia do druhého kola, nemôže ministerstvo im ustúpiť? Ako hovoríte, je tam rozdiel nejakých 10 cm. Nie je možné, že ministerstvo bude argumentovať tým, že stále ten človek má šancu na víťazstvo? No, tak potom ja neviem, ako by boli stanovené podmienky tendra, aby sme ich menili v priebehu tendra. Hej? Tak raz, keď ozbrojené síly stanovia operačné požiadavky, tak sú to kritéria na to, aby to vozidlo to splnilo. Čiže sú dve možnosti. Buď tá firma zmení vozidlo, aby to splnilo, ale teraz si predstavte, ako zmeníte jeho dĺžku, šírku alebo niečo podobné. Alebo je druhá alternatíva, že jednoducho to splní iba jedno vozidlo a to potom vyhrá a povedia, však my sme si dali podmienky. Ale naozaj, tu by som chcel zdôrazniť pán Srebriakov jednu vec, že prečo my si dávame, a to nie je prípad iba tohto tendra, to je štandardný problém v ozbrojených silách, prečo my si dávame také podmienky, ktoré sú extra limitujúce pre otvorenú súťaž? Prečo sú ozbrojené síly dotlačené
lebo to si zase nemyslíme, že to si nejaký vojak stanoví, jednoducho im je povedané, čo má urobiť. Prečo my stanovíme limitujúce požiadavky, ktoré vlastne eliminujú zo súťaže vozidla, ktoré sú v 30-tych, 40-tych armádach sveta, ktoré majú za sebou obrovské skúsenosti z bojového nasadenia. Pre nás tie vozidla nie sú dobré, ale sú dobré pre Američanov, Nemcov, Francúzov. To je nezmysel. Toto je základný problém mnohých tendrov na ministerstve, že operačné požiadavky ozbrojených síl sú tak nastavené, aby limitovali súťaž, aby smerovali k jednému víťazovi. A ešte jedna otázočka. Stále tender môže, teda keďže je to verejné obstarávanie, môže posúdiť UVO, nemôže aj UVO zasiahnuť a zastaviť tento tender? No, pevne verím, že UVO zasiahne, lebo toto je čistý dôkaz toho, ako to je robené. Že ja presne verím, a naozaj v poslednej dobe UVO sa správa veľmi zodpovedne, a ja verím, že zastaví tento tender, lebo to nie je tender. Toto je typická takéto kšovy, ktoré sa urobí, aby sa zdalo, že niečo prebieha transparentne, ale pritom je to čisto hrané na jednu spoločnosť. A nielen, že to vychádza z týchto vecí, to je ako dôkaz, ale hovorí sa o tom naozaj v zákulisí úplne jasne, že kto je stanovený ako víťaz tohto tendra. Čo iné, okrem tlačovky, ešte urobíte? Či podáte aj nejaký podnet, či iba tlačovku, aby sa pobavilo ľudia, alebo či urobíte nejaký podnet priamo, alebo pomôžete niekomu z iných dodávateľov, lebo počítam, že to sú bohaté firmy, čo majú drahých právnikov, však oni nech si to napadajú, nie? Že či poradíte nejaký samostatný podnet, dajme tomu. Viete čo? Ďakujem pekne za otázku. Viete čo, ja som osobne neuvažoval nad tým, že by som dával podnet, ale naozaj týmto vyzývam Úrad pre verejné obstarávanie, nech sa na to pozrie, ale samozrejme tie firmy veľmi dobre uvidia v rôznych prepisoch a monitoringoch túto tlačovú konferenciu a pochopia, že aké divadlo sa tu hrá, aj keď mnohé z nich to už samozrejme dopredu vedia. Oni dnes vedia, že tak ako som si to vedel ja vyčítať z rôznych otvorených zdrojov, tak oni majú samozrejme tými ľudí, ktorí to urobia, a ja predpokladám, naozaj si to úprimne myslím, že tento tender skončí jednou obrovskou kauzou, ktorú buď rovno zruší úrad vlády, alebo najlepšie, keby to zrušil predseda vlády svojim rozhodnutím celý tender, alebo keď nie a budú to tlačiť dopredu, tak sa budú jednoducho tie firmy súdiť a tento tender sa neuzavrie. Ja som také presne tie tendre napadal. V minulosti informačný tender, čo bol za 28 miliónov eur, informačný systém dopravy. My sme napadli, ja som musel zaplatiť poplatky a vyhrali sme. Hoci reálne som nechcel o to súťažiť, ale presne také limitujúce tender tam boli, že počet zamestnancov, počet toho, a mali dodávateľa boli diskriminovaní, hej. Čiže tieto limitujúce, že či Olano by dokázalo aj podporiť niekoho, kto by namietol tender ako uchádzač, najmä tomu. Aby sa dokázalo, že takéto tender sú, lebo viete tlačovku urobiť, pobaviť verejnosť. Úlohou, keď môžem, dík za otázku. Úlohou opozičných hnutí a strán a opozičných politikov je upozorňovať na problémy, navrhovať riešenia. Áno, máme prístup do médií a práve z toho, že urobíme z tohto tendra, z tohto podvodu vec verejnú, vieme zabrániť a x krát, desiatky krát v minulosti sme zabránili dokonaniu podvodu. Takže toto je naša úloha, to robíme. Nie je ani zákonne možné, aby Olano napríklad poskytlo peniaze, ja neviem, túto výrobcovi nejakého vozidla Patriot alebo Eagle, to sú dostatočne určite bohaté firmy, ktoré majú svoje právne týmy. To by bolo asi naozaj hlúposť, aby my sme im platili právnikov na to, aby sa tu oni nejako ktorí... Čiže naozaj robíme tým to, čo od nás voliči očakávajú, čo sme im slúbili, budeme bojovať proti korupcii, lebo toto je evidentná korupcia, snaha o podvod. A keď sa zamyslíme, či už teda tu sú vybrané tie kritériá dĺžka, výška, bočina, akom priekopa, brodenie. Tieto vozidlá, ktoré tu sú spomenuté, ako Jaroslav Naď hovorí, akože oni zvládli vojny Afganistan, Líbia, Irak, hoci kde nasadené, v extrémne ťažkých podmienkach. Len tu niekto na ministerstve obrany si povedal, že Slovensko to je horšie podmienky, to tu ako v Himalájach, horšie podmienky ako v nejakých močiaroch, horšie podmienky ako v púšti, a my musíme nastaviť prísnejšie kritériá. Samozrejme, s jediným cieľom, úplne posledným, aby peniaze skončili na správnom účte, ale ešte predtým, aby to vyhral ten správny nejaký uchádzač. A toto je na tom obľudné. Toto je naša úloha, toto robíme 9 rokov, budeme to robiť aj naďalej. Prepáčte, nič iné v tomto my vlastne nevieme urobiť. Áno, samozrejme, že keď minister si povie, že napriek tomu to bude tlačiť ďalej, tak je našou zase takisto povinnosťou predložiť návrh na jeho odvolanie a povedať mu to tu. A tak, ako sme to robili aj v minulosti, aj v jeho prípade. Myslím si, že keď si pozrieme výstupy z médií, tak je to možno také predbiehanie sa, možno niekedy to vyzerá, ale taká zdravá súťaživosť medzi opozičnými, protikorupčnými politikmi alebo odborníkmi na dopravu či na dopravu na obranu a investigatívnymi novinármi. Akože niekedy novinári niečo odhalia, niekedy sa podarí nám odhaliť. A o tom to je. A to je dobre. Jednoducho. Ale
Trošku nezdielam názor, že môže to úplne zastaviť UVO, lebo vlastne vieme, že je tam jeden orgán, ktorý je výkonný, ten sa správa v poslednej dobe naozaj tak, že profesionálne dokážu aj týmto ľuďom klepnúť po prstoch, ale je tam bohužiaľ, myslím, že rada UVO, ktorý je čisto politický orgán, a keď si povedia, že z vrchu im bude povedané, že toto musí prejsť, tak teoreticky aj cez to UVO nakoniec to môže ten tender prejsť. Samozrejme, je to čistý biznis, dopredu zmanipulovaný tender, nič iné ako zastavenie neprichádza do úvahy. Dobrý deň, Marian Kukelka, RTVS, rozhlas. Ja sa chcem opýtať, Most Hit vyzval ministerstvo obrany, aby vysvetlilo tie informácie ohľadne toho tankovania a pristávania stíhačiek, takže možno nejakú reakciu. Ďakujem pekne. Zámerne sme rozdelili tie kola tém, lebo tejto sme sa chceli venovať tiež samostatne, ale keď ste sa už na to opýtali, tak to môžeme povedať teraz. Opäť zásadný problém, ktorý úplne jasne definuje geopolitické zameranie a myslenie predstaviteľov Slovenskej národnej strany celkovo a na obrane úplne do posledných dôsledkov. Zakázať po prvýkrát v histórii Slovenskej republiky nášmu spojencovi, aby pristál na našom letisku a dotankoval si svoje stroje, tak to naozaj to je umenie. To dokáže naozaj iba človek, ktorý, ja neviem, zjavne tu plní nejaké úlohy v prospech niekoho iného, ale nie v prospech nášho členstva v Severoatlantickej aliancii. Je to obrovská hanba, je to vec, ktorá naozaj má ďaleko siahle dopady na dôveryhodnosť Slovenskej republiky. Včera som bol na recepcii v britského veľvyslanca, kde to riešili naozaj štátne organizácie, predstaviteľe americkej ambasády. Veľká kauza. Veľká kauza, že Slovenská národná strana zakáže nášmu spojencovi pristať, aby si dotankoval svoje stroje. Nie len, že to je geopolitické šialenstvo, toto je okamžite na padnutie ministra obrany, toto je má premiér okamžite riešiť. A zároveň, jednoducho to je aj nezmysel, však oni, akože podľa vyjadrenia SNS-ky mali narúšať suverenitu slovenského územia, tak oni pristanú v Maďarsku alebo v Čechách, pár kilometrov inde, im zaplatia za to pristátie, ich letiska na tom zarobia a oni budú mať kredit a my z toho vychádzame ako absolútne nenormálna krajina. Takže Most Hit by už mohol prestať vyzývať, ale už by mohol konať. Pretože vyzývajú už podľa mňa dosť dlho, ale stále podporujú to, aby Slovenská národná strana likvidovala zahranično-politické renomé a dôstojnosť a dôveryhodnosť nás ako spojenca v Severoatlantickej aliancii. Dovolte k tomu iba, že náš župan Jozef Vyskupič sa, v podstate bola to aj kľúčová časť jeho programu, bojoval o to, aby bolo zachované toto letisko v Piešťanoch, lebo je to v správe trnavskej Vúdsky. A tu zrazu niekto, kto podľa mňa zrejme politický príkaz dostal z nejakého marketingového oddelenia SNS, že asi by to dobre vyzeralo pre ich voličov alebo pre voličov LSNS, ktorí by chceli potiahnuť k sebe, aby urobil takúto hlúposť, tak aj doslova okráda aj to letisko, okráda zamestnancov, okráda teda trnavské VUC, alebo teda trnavskú župu, lebo jednoducho tie peniaze, to letisko si z niečoho zarobiť musí. A mne za tým teda nevychádza možno ani to, že ten človek teraz tu nemá rád Američanov, alebo že to je jeho presvedčenie. To je to, že sa chytajú slamky a myslia si, že nejakým takýmto spôsobom získajú voliča, ktorý, pre ktorého to teda bude dobrý, bude sa dnes obedovať, lebo zistí, že to SNS buchlo po stole a tých Američanov poslali zo Slovenska preč. Je to naivné. Klamať ľudí, že jednoducho nie sme súčasťou NATO, je naozaj naivné. Sme jeho súčasťou, integrálnou súčasťou. A teda, keď niekto má s tým problém, nech sa páči, pán Gajdoš, nech si napíše krátku petíciu za vystúpenie z NATO a nech ide zbierať podpisy miesto toho, aby robil takéto biznisy na obrane a nasmeroval 100 milióny eur na správne účty. Dovolte, aby sme prešli, keď neviem, či k tej otázke je ešte asi nič. Dovolte, aby sme prešli k druhej téme našej tejto dnešnej tlačovky, a to je predstavenie. Môžem povedať, s čistým svedomím videlo ten program X ľudí teda z rezortu alebo fachmanov z obrany. S čistým svedomím, že predstavujeme dnes zrejme najkomplexnejší a najlepší program pre rezort obrany, aký v histórii na Slovensku predstavený bol. Takto pred pár týždňami sme predstavili vlastne komplexný program na spoľahlivú dopravu s X konkrétnymi riešeniami, od tieňového, teda, ktorý vznikol pod vedením tieňového ministra Jána Maroša. A dnes by som poprosil nášho tieňového ministra Jaroslava Naďa, aby predstavil svoj program
na ktorý sme, myslím si, že právom hrdí a pevne verím, že aj v tých porovnaniach, ktoré klasicky pred voľbami potom aj odborníci robia, bude číslo jedna v porovnaní so všetkými stranami. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Áno, ja som tiež hrdý na ten program. Niekto má záujem podsúvať, že Olano to sú ľudia, ktorí nemajú obsah, oni len upozorňujú na veci, ale nie sú pripravovaní na voľby a tak ďalej. No nie je to pravda. Nie je to pravda. V mojom tíme, ktorý ja mám pre fungovanie v rámci obrany, je viac ako 20 ľudí. Je niekoľko profesných organizácií, ktoré sa tomu venujú. Sú tam bývalí generáli, sú tam ľudia v uniforme alebo civili. Spoločne sme viac ako pol roka pripravovali program. Program, ktorý dneska naozaj aj ja sám s hrdosťou predstavujem. Verím, že je to program, ktorý jednoducho má svoj základ, ktorý je dôveryhodný a ktorý zastaví to, aby ten rezort obrany naďalej išiel do úpadku. Nelepší sa to ani v tomto volebnom období, práve naopak. Bolo množstvo vzletných rečí, boli plány, neviem, vzdušné zámky sa tu malovali, čo všetko sa ide urobiť za obdobie vlády Slovenskej národnej strany v rezorte obrany. No už realita je taká, že vojačky a vojaci si stále kupujú oblečenie a obutie v army shopoch alebo na internetových burzách. Technika je rozbitá, stále modernizácia neprebieha, lebo čo pokus, to netransparentnosť. Potom sa to nepodarí. Infraštruktúra v katastrofálnom stave, keď spojenci nám ju chcú opraviť, tak to zakážeme. Samozrejme, Slovenská národná strana zakazuje, aby nám náhodou niekto pomohol a zaplatil nejakú opravu infraštruktúry. A vojakom tá infraštruktúra padá na hlavu a dokonca v mnohých aspektoch nedokážu ani plniť úlohy, ktoré sú im stanovené ústavou a zákonmi, pretože infraštruktúra, technika a tak ďalej jednoducho im to nedovoluje. Je na čase skoncovať s brutálnym diletantstvom, ktoré dnes je v tomto rezorte. Chaos, netransparentnosť, znevažovanie príslušníkov ozbrojených síl a diletantstvo. Program Zodpovedná a dôveryhodná obrana presne hovorí to, aká by obrana mala byť. Zodpovedná vo svojich úlohách a dôveryhodná pre občanov Slovenskej republiky a dôveryhodná pre našich spojencov. Presne príklad nedovolenia pristátia vrtuľníkov našich spojencov na dotankovanie v Piešťanoch je príklad toho, ako sa správa nedôveryhodný spojenec. Ja rozumiem, že nie je kapitán ako kapitán, ale verte mi, že ten kapitán, ktorý išiel na to, ktorý ide na tom vrtuľníku, tak on si nevymyslí nejako fejkovo nejaký falošný benzín, on potrebuje natankovať. To si musí uvedomiť každý kapitán, ktorý sa tak chce nechať menovať. Aby sme mohli hovoriť o zodpovednej a dôveryhodnej obrane, musíme hovoriť o transparentnosti, musíme hovoriť o systémovosti, profesionalite a spoľahlivosti a musíme hovoriť o čitateľnosti našich konaní. Preto sme si sadli s viac ako 20 ľuďmi, top odborníkmi, ktorí sa 10 ročia venujú obrane a dali sme dokopy tento program. Ja sám, ako viete, sa venujem problematike obrany naozaj už veľmi dlho. Snažil som sa aj v minulosti ako analytik, aj teraz, keď sme pripravili tento program, nájsť v histórii Slovenska alebo aj Českej republiky alternatívu takémuto programu a nenašiel som ju. Takýto komplexný program zatiaľ spracovaný nebol. Tie navrhované riešenia, ktorých je presne 50 konkrétnych riešení, ktoré treba urobiť a ktoré, keby sa podarilo zrealizovať, by zásadným spôsobom posunuli ten rezort dopredu, tak tie riešenia samozrejme nie sú všeliekom. Tie riešenia nie sú všeliekom, ale sú jednoznačne jasnou cestou vpred. A ja som osobne presvedčený o tom, že po ďalších voľbách v tom rezorte, keď niekto bude plniť tie úlohy, ktoré sú v tomto programe definované, tak to bude cítiť nielen každá vojačka a každý vojak v tom rezorte, nielen zamestnanci, ktorí naozaj už nevedia, ako to tam prežiť do volieb, ale samozrejme, že to bude znamenať aj veľmi dobrú správu pre Slovenskú republiku. Pre dôveryhodnú, zodpovednú obranu, pre dôveryhodnú, zodpovednú vládu Slovenskej republiky a pre dôveryhodnú a zodpovednú Slovenskú republiku ako spojenca v rámci Severoatlantickej aliancie. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli. Pevne verím, že áno, aj touto formou dokážeme zastaviť ten tender, o ktorom tu bola reč.
A ešte raz chcem povedať, že som veľmi rád, že Jaroslava a Nadia máme v našom tíme a že máme alternatívu po budúcich voľbách, akým spôsobom by sa rezort obrany mal vyvíjať, aby konečne slúžil tým, komu slúžiť má a aby ľudia nemuseli rozmýšľať, že teda na tom na obrane sa len kradne, ale že obrana naozaj slúži k tomu, aby nás chránila, aby zabezpečovala možno spokojný spánok nás a našich detí. Ďakujem veľmi pekne.